Takto si ich našiel. Išiel som za Karen. No a zbadal som na dláške krv. Zacítil som to. Niekto ich sem vyvliekol a tu ich podpálil. Zavraždil ich a podpálil. Si Poliš. Nájdi toho, kto to spravil a vydaj mi ho, počuješ? Vydaj ho mne. Prídeme na to, kto. Mám to zopakovať. Nie. Viem, ako sa cítiš. Zažil som to. Videl si ma. Je to nebezpečné. Karen si to nezaslúžila. David takisto nie. Nikto na svete. Dobre, Taj, Nepôjdem nikam, kým nezistím, kto to spravil. Veď sme na jednej strane. Pozri sa. Viem presne, čím prechádzaš. Každý z nás niekoho stratil. Všetci vieme, ako sa teraz cítiš, ale musíš sa upokojiť. Ticho, drčej do pekla! Nie. Toto by Karen nechcela. Dosť! Dosť! To by stačilo. Už dosť! Rick! Daj mi pokoj! Nie! Daj mi pokoj! Nie! Walking Dead. Bude ťa to bolieť najmenej týždeň. Dobré je, že tie rany nie je nutné zašiť. Ale pár dní toho asi veľa nenapíšeš. Zvládaš to? Bolí to. Ja som nehovoril o tvojej ruke. Prežili sme niečo príšerné. Všetko, čo sme sa tak snažili držať za plotom, si našlo cestu sem. Nie. Stále to tu je. Ráno bude stretnutie rady. Mal by si tam prísť. Stratili sme 12 ľudí. 2 ďalší boli zavraždení. A hrozí nám epidémia. Na jeden deň som napáchal dosť škody. Tiež som mával výpadky. Tak toto nazývaš? V podstate. Keď sa to stalo, nezhrízal som sa výčitkami. Dal som sa dokopy. Mal som povinnosti. Ľudí, ktorí ma potrebovali. Chod si to dať vyčistiť. Bude ti to treba zašiť. Až keď ich pochovám. Nech ťa Herschel alebo doktor S. vyšetria, či nemáš niečo zlomené. Až keď ich pochovám. Budeme v pohode však. U Karena Davida sa to už prejavilo,
keby sme sa nakazili, tiež by sme ochoreli. Inkubačná doba býva rôzna. A každý reaguje inak. Ale možné to je. Áno, to je. Všetko môže byť v pohode. Keď ide o chodcov, alebo o ľudí, vieme sa brániť a bojovať. Ale pri tomto len kopeme hroby. Zájdem za doktorom S. Ja sa vyliečím. Doktor S. Doktor S. Musíme im to povedať. Je to tu. Šíri sa to. Ochoreli všetci, ktorí prežili útok v bloku D. Saša, Caleb a aj ďalší. Ježiši. Čo urobíme? Určíme si priority. Blok A slúži ako izolačka, kde umiestnime chorých, ako sme to skúsili s Karen a Davidom. Ako to chcete zvládnuť? Oslovím Ricka, zostavíme plán, kto, kde, kedy bude. Ale ako tú nákazu zastavíme? Zastaviť sa to nedá. Ak to chytíš, musíš s tým bojovať. A to ťa zabije. Nie samotný vírus, tie symptómy. Potrebujeme antibiotika. Lekárne na okolí sme už prešli. No márne. Veterinárna fakulta na West Beach 3 má sklady liekov, ktoré ľudia ešte azda nevyrabovali. Lieky pre zvieratá sú rovnaké, ako potrebujeme. Je to ďaleko. Predtým by to za to nestálo. Dám dokopy partiu, nech nestrácame čas. Idem. Nebola si s chorými, Daryl áno. Ak s ním pôjdeš autom. Už som tam chytila blchy. Ja vás budem viesť. Viem, kde tie sklady majú. Pri tých výpravách je to vždy rovnaké. Raz za čas treba bežať. Tak vám nakresli mapu. Aha. No treba urobiť aj ďalšie opatrenia. Aké? Nedá sa odhadnúť, kedy sa Daryl so skupinou vrátia. Nebolo by rozumné izolovať najohrozenejších? Trebárs v administratívnej budove. Sú tam uzavreté miestnosti. A kto je najohrozenejší? Ty najmladší. A čo ty starý? Ukáž, pusti ma. Skúsim to ja. Hadica sa zaniesla. Zasa zapadla do bahna. Musíme ju ísť vyčistiť. Treba ich odlákať, prejsť cez kopky a dookola po lesnej ceste. Na teraz to stačí. Vyriešime to zajtra. Rick, po Saši ochorelo ešte ďalších 5 ľudí. Už nás nezostáva veľa. Čo ak ochorieš aj ty, alebo ja? A čo ak sa to tam zvrtne a nevrátime sa? Odnesme vodu tým, čo ju potrebujú. To je teraz prvoradé. Hnevá sa Karo, že má ísť do karantény? Jasné. Ale chcel som mať istotu. Istota je vždy lepšia. Mal by si za ním zájsť. No, to by sme mali obaja. Najprv to odnesiem hore a prídem. Mrzí ma to, čo sa stalo.
čo som ti urobil. To všetko. Vinní sme obaja. Ty len zisti, kto to spravil. Davida som veľmi nepoznal. Ty áno. Mal tu niekto spory s ním, či s Karen? Nie. Kdeže? Bol som s ňou denne, celý čas. Vychádzala so všetkými. David tiež. Boli jediní dvaja, čo ochoreli. Ten, kto ich zabil, možno chce len zastaviť nákazu. To nevyšlo. Už to má aj Saša. Ktokoľvek tú vraždu spáchal, nemá kam újsť, nájdeme ho. Ešte dnes? Teraz? Nemám pocit, že sa snažíš. Videl som ťa len pumpovať vodu. Vlastne, mi to tak pripadá, že už je tu prípustné aj vraždiť. Nie, to nie je. Ale najprv predsa musíme zachrániť živých, aby to tu fungovalo. O to sa staraj ty. Mne ide o spravodlivosť. Je to pre tvoje dobro. Mne je fajn. Nechcem tam trčať s deckami. Potrebujem ťa tam, aby si dozrel na Judith a aj na ostatných. Aby boli v bezpečí. Keby niekto ochorel, dáš mi vedieť, dobre? Čo ak ich nájdem, až keď sa zmenia? Nestrieľaj, kým to nebude absolútne nutné. No vieš, že môže byť. Však? To zase bude dobré. Bude to dobré. Glenn? Nie, nechod sem. Čo ti je? Som chorý. Treba tam doliať asi tak liter. Olej máte stále pod vežou 3? Áno. Donesiem ho. Hej. Som rád, že si tu. A kde by som mala byť? Mohla si uísť. Veď vieš, že neutekám. Len ty a ja, ako za starých čias. Ešte Bob. Hodil by sa nám aj niekto štvrtý. Kto nie je chorý? Rika som nevolal. Chce zostať s Karlom a maličkou. Dozrieť na nich. Navyše má tu kopec roboty. Tak kto môže ísť? Tak tu si. Už ťa hľadám celú večnosť. Čo tu robíš? Niekto by tu mal zostať strážiť. Aj my ho chceme nájsť. Aby pikal za to, čo spravil. Tí ľudia sú zavretí. Nikto sa nedostane nepozorovane dnu ani von. Je tam aj Saša. Ja nikam nejdem. To, že ich strážiš, im nepomôže, ak nezoženieme lieky. Dobre. Stojíme pri hlavnej bráne. Ak si to rozmyslíš.
Dobrí námorníci sa nerodia na pokojnom mori. Káva zachraňuje. Kam ideš? Som tu dole, ďalej od vás. Aby som náhodou nenakazil nejaké deti. Kontrolujem chodby, otec chce, aby som na všetkých dozrel. Dobre, tak sa nepribližuj. Smeroval si k východu. Musím ísť tam von. Do blokov? Do lesa. Vykrádaš sa? O mňa sa nikto nemusí obávať a rozhodne nechcem, aby mi niekto hovoril, čo smiem robiť. Nemôžem ťa pustiť do lesa samého. Pustiť? Nezastavím ťa. Ale poviem to otcovi. No tak utekaj. Kým ho nájdeš, už budem dávno preč. Herschel. Ak tam musíš ísť, tak pôjdem s tebou. Karl. Ja musím. Prisahám. Je to len alergia. Janet. Zasa to prejde. Janet. Každý z Woodbury to vie. Janet. Carol. Mika ma sem poslala. Nie je mi dobre. Poď, to nič. Neboj sa. Nič sa neboj, zasa sa vyliečíš. Teraz si choď ľahnúť. Ty ma uložíš? Pamätáš si Glena? On ťa rád uloží. Postará sa, aby si bola zakrytá a v teple, áno? To nič. Neboj sa. Bude to dobré. Choď. Vďaka, že si tam. Viem, že by si nemusela. Cením si, že si s Judith. Máte sa dobre? Glenn to má. Maggie, nenechaj sa zlomiť. Každý má úlohu, ako vraví ocko. Daryl a Michonne donesú lieky. Ty, Carol a Rick budete všetkým pomáhať. A ja sa postarám o Judith. Sústreď sa na to, čo máš robiť. Čokoľvek sa stane, poradíme si. Musíme. Kedy ti otec vrátil zbraň? Už včera. Keď sa to začalo. Za posledné mesiace si dospel. Správaš sa zodpovednejšie. Myslím, že ti prospelo, že ste sa stiahli. Áno. Bolo to fajn. Len to nevydržalo. Mohol som sem ísť aj sám. Je tu pokoj. Už niekoľko dní je možno bezpečnejšie mimo tej väznice, než v nej.
Nie, nie je. Dokončíme to. Nie. Nie je to nutné. Bol tu taký pokoj. To bol. Len to nevydržalo. Nie je to také zlé, ako sa zdá. Nerob to. Dobre. Na mňa musí byť pohľad. Je mi to tak ľúto. Počula som o Karen. Na to teraz nemyslí. Sústreď sa na vyliečenie. Myslí pozitívne. Myslí dopredu. Ja to neviem. Daryl s partiou idú von. Prinesú vám lieky. Z nejakého skladu, čo spomínal Herschel. Myslíš tú veterinu? Je ďaleko. Určite si tam poradia. Takže tie lieky by sme mohli mať už zajtra. To máme šancu. Daj. Oddychuj. Ja musím ísť. Všetko je pripravené? Áno. Zek sa on dobre staral. To je Zekovo? Rýchlejšie nemáme. V pohode? Fakt musím ísť s vami. Čo je toto? Za nami, Viera. Áno, musíš. Čo je? Máte ešte voľné miesto? Jasné. Fajn. Zbehnem si po veci. Dobre. Bože, zlakla som sa. Prepáč, že ruším. V pohode. Čo ti je? Idem po tie lieky s Darylom. Ale chcem sa opýtať. Viem, že veľa ľudí má ťažkosti. Sú chorí. A aj, že sa o nich staráš. Si milá. Ďakujem. Chcel som ťa poprosiť, či by si nedozrela na Sašu. Bol by som pokojnejší, keby som to vedel. Je to problém? Nie. Rada to urobím. Ďakujem. Tá stará Karen ma veľmi mrzí.